Drahí priatelia Time Out klubu, z času na čas mi tu na okno v kancelárii zaklope jedna cigánka, vyrozpráva mi svoj ťaživý príbeh, hovorí o svojich vnúčatách, ktorým nemá dať čo jesť. A keď to všetko popisuje, premýšľam nad tým, že či hovorí pravdu. Že či to nie je len dobre zinscenovaný a podaný príbeh, ktorý má nejako zlomiť. Poznáte tie príbehy z médií o žobrakoch, ktorí si nažobrali na veľmi slušné živobytie. Ale okrem toho ma drží v rozpakoch aj taká otázka, že nemám dať? Veď nemyslím na seba. A keď si uvedomím, že veď sa mám o mnoho lepšie ako ona, tak ako keby z toho všetko vystávalo, Fero, nemôžeš nedať. Takže nakoniec stále čo si dám. Ale popri tom sa pýtam, že prečo vlastne? V stredu večer budeme mať na Time Out klube zaujímavého hostia, zaujímavú tému. Hosťom bude Bohdan Hroboň, biblista z katedry náboženských štúdií. A téma bude príkaz miluj svojho blížneho. Budeme premýšľať nad tým, kto je to blížny, prečo by sme mali pomáhať cudzím ľuďom a možno sa trochu dotkneme aj tej otázky, že či pomoc druhým patrí do ríše ľudskej slobody, alebo je to len nejaký obranný mechanizmus, ktorý mi hovorí, nemôžem nedať. Tak vás pozývam. Streda večer, internáty Hliny, blok 7, večer o 8, úplne pod strechou. A vezmite aj svojich kamarátov. Ahojte.